Čaute a vítajte pri hre Minecraft a to pri mape Cube Survival a toto je už tretia časť, takže už sa nám to začína celkom akože tak, že už je toho dosť. Už si to môžete pozrieť aj pri obede. Takže dneska ideme do tamtej kocky. Priznám sa, už som tam bol. Bol som tam a už som toto natáčal, ale stalo sa presne toto. Takže si asi viete predstaviť, že aké mám teraz nervy. A nič nemám, naozaj len tento cobblestone na tie legeny, čo som si dal v rýchlosti na seba. Takže poďme rýchlo. Viete čo, asi tam idem rýchlo utekať s tým cobblestoneom a skúsim si rýchlo ísť pre veci, vidím, či sa mi to podarí. Ešte, že som si nezobral žiadne jedlo. Takže áno, stalo sa to, že vybuchol pri mne creeper, fail, samozrejme, to by som nebol ja, kebyže nesfailím, alebo kebyže neviem ako to byl. Takže tak, no, stáva sa, teraz počujeme hovečku, stáva sa a život ide ďalej, teda môj sa respawnoval, teda áno. Poďme rýchlo vyskúšať si ísť pre tie veci, že tam myška, dúfam, že neviem, sa to stanoví. Toto vyzerá hrozne nebezpečne, ale poďme aspoň niečo si zoberieme. Tak, toto je moje. Tie veci sú tiež moje. Tak, čestka. Kokso, ja mám skoro všetko, plus ešte mám čistku. Dobre, nemám úplne všetko, áno, tu mám ešte cita, tak? Mám taký pocit, že sú hneď niekde toto pri mne. A mám taký pocit, že by som mal utekať, ale... No jasne, že by som mal utekať. Rýchlo zober všetky veci, čo sa dajú. Mám sekrty, tak. Tak. Sekni. Tak a vystávaj sa rýchlo hore. Bum. Rýchlo. Ja som živý, teda zatiaľ. No, to by bolo k objavovaniu púšneho biomu. Jediné, čo vám tu ešte môžem ukázať, je asi, že by sme sa dostali tam dole potom. Tu je čestka, ktorú som našiel predtým, to sú nejaké veci, čo mi pripomína, že by som si ich mohol skovať, ale by som si dal tento chestplate asi. Tak, fajn. Toto je môj chestplate, čo som mal predtým. Sakra sa už sa nič nezmestí. Rýchlo, tak, aj toto výkop. Tak, a sem, tak. Dobre, teraz sa nahážem ďalšie veci a poďme si v tom spraviť poriadok, takže meč. Tak a ešte čo si zoberieme, túto lopatku, to ináč vyrábam sa kamenné, toto sú tie veci, čo som našiel, tak ešte nejaké jedlo potom a necháme si tu jeden krumpáč a zoberieme si ešte nejaké bloky, fajn, to by malo stačiť, ešte možno škývli toho dosť nám môže zísť. Dobre, Ježišmaria, ja sa potrebujem rýchlo dojesť. Tak, poďme rýchlo dole, asi by som si mal spraviť nejakú cestu. Aha, jasne, to je presne ako spraviť cestu, 2 výsety. Tak, a teraz si sem typujem. Tu mi padlo ešte žráby. Tak. Haló. Čaute chlapci, ahojte, ako sa máte? Ja dobrá, vy? Tak poď na slnko, to je vončo, tak. Poď sem, gáčo. Si ty hlupý, nemá to. Sakra. Dobre. Ja horím, počkaj, nemám kýbli. Že dobré. Tak, ísť. Táto myška, ultra mega super myška. Tak. Som potreboval sa nejako dostať k tebe, brácho. Možno, že sa tam prekopem, kebyže som frajer. Tak. Ahoj. Čo to? Osvetľuj. Potrebuješ, aby to zabili. Tak. Wow, koľko čestiek, čože? Som nepovedal. Tu ste. Au.
Mohol by sa trafiť do neho. Tak, to je ono. Vypadli nám legíny. Vypadli nám legínky, krásne legínky. Tak, tu máme nejaký, toľko vecí, tu som povedal. Ešte ja to asi hneď budem, alebo nebudem si pozerať dovnútra. Ďalší diamant, super, paráda, teším sa. No tento biom je super. Zatiaľ. Vidíme, či nám na toto žiadna nástraha nachystaná. Tak, toto sa mi to nekáže, to je malo osvetlené. Nebola tuto... Áno. Dobre. Čestka. Koľko máme? 3 čestky za sebou? Áno. Tuto som bol už preto jednu. Tak. Tuto nebude žiadna nikde. Vyzerá to tak, že ich je dosť poschovávaných. Teda by som typoval. Show me. Asi nie. Tuto neboli... Aha! Jasné, tieto dve, ja som jaký hlúpa. 4 diamanty, to sa určite zíde, to nebude len tak. Bum. Tak. To sú všetky, tuším, že čo sme videli, ak nie, tak mi napíšte do komentára, pôjdeme sa sem pozrieť ešte, ale teraz mám taký pocit, že vonku je tma a neviem, či som to tu celé dobre osvetlil vonku, takže sa obávam, že budem napadnutý. To, čo som spravil s tými botami, keď som si ich nasadil, to si vaše nasadíte, takže mi ich kliknite. Aha, počkať. Áno, nasadíte si tak, že mi ich kliknite, paráda, to som nevedel. Tak, teraz by som túto chcel držať. Budeš svetlo, tu máme našu cestičku hore. A nie, osvetlil som to parádne, že v pohodičke. Ups. Zoberieme si nejaké kaktusy. Určite domov. A čo ešte zoberieme? Tuto aj vlastne keď sa tieto čestky, aj keď asi sa nám zmestie sa nám sem, ale asi áno, ale áno. Dobre, ešte aj tie čestky sa nám pustí. Čo? By ste mi počuli? Toho... už mám paranoju asi. Som počul zombíka. Vyplávej tak. Rada, tieto kaktusy tu len takto narýchlo zoberiem a rozsadím, nech potom keď dojdem, tak ich budem mať veľa. Tak dva mi stačia domov, to si nechám. Tak. Bum. A to by bol náš desert biom, takže viete čo, budeme dávať vždycky značku dole po tom ako nejaký zoberieme. To sa chcem posúdiť. Nemám rád tmu, hlavne v týchto shaderoch, to takú moc nehrtú ono. Plains biom, áno, ale ja to. Opa, pardon. Tak. Takže máme tu. To by bolo asi všetko v dnešnom videu. Malo byť dlhšie, malo byť, akože, ako som povedal, to sú vlastne dneska som natočil 2 videá. Tam, čo ste videli, ten kúsok z toho, ako ma odstrelil Creeper a toto. Ale dúfam, že vám to nebude vadiť, že toto video je celkom krátke. Určite ostaňte v pozore pre ďalšie video, ďalší čas, tam už pôjdeme do sa. Ale viete, čo by sme mohli spraviť? Mohli by sme si tak postaviť portál, akože z tých, čo zatiaľ máme. Fajn, takže bolo asi tak tak áno. Hej, no super, dobre, takže ideme si spraviť diamantový krumpáč, už viem, na čo budem používať tie diamanty. Takže diamantový krumpáč, sticky, tu stick, tam stick, no už je to všetko jedno. Jeden minút nestačí bohato, ďakujem. Tak a poďme rozbiť, ja som nechcel železo, ja som chcel tak, rozbiť ešte rýchlo ten obsidian. Aha, jasné. Trvá.
Ako sa ináč máte? Dúfam, že dobre. Ozaj ináč dúfam, že sa vám páčilo intro na začiatku videa. To som robil ja sám, celé, všetko sú originál zábery a robil som tak narýchlo to bolo natočené, ale dúfam, že sa vám to páči. Určite v budúcnosti budeme mať lepšie intra a krajšie a čačenejšie a úplne úžasné. Tak fajn a toto ide sem. Tak, dobre. Takže zatiaľ máme raz, 2, 3, 4, 3 časti, presne to sedí, 3 časti z nášho portálu, vlastne keď to rozdelím na 2, tak máme 6 kociek a máme 3 časti z nášho portálu. Takže fajn, ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo, určite mi napíšte váš názor do komentáru a ja budem pokračovať v tom, čo robím, vlastne v ničom, len okopávaní dreva a nejakého jedla. Jedlo sa neokopáva, budem žrať jedlo. A to je asi všetko. Teším sa na vás v ďalšom dieli, majte sa.